Správa daní daňovým úradom, Jalina združenie. Komunikácia s daňovým úradom môže vyvolávať stres, no je dôležité zachovať pokoj a kooperovať. Od roku 2022 je nutná elektronická komunikácia s daňovým úradom, čo prináša viacero výhod. Použitím portálu slovensko.ksk sa proces podávania dokumentov stáva jednoduchším a pohodlnejším. Dodržiavanie 15-dňovej lehoty pre predloženie dokumentov je kľúčové, možné je však požiadať o jej predĺženie. Transparentnosť a ochota spolupracovať sú základom úspešnej komunikácie s daňovým úradom a môžu ovplyvniť výsledok daňovej kontroly. Daňová kontrola hodnotí správnosť a úplnosť daňových priznaní, pričom je dôležité spolupracovať a dodržiavať práva. Stavanie si dobrej reputácie a začlenenie sa do indexu daňovej spoľahlivosti môže prilákať nových klientov a zvýšiť dôveryhodnosť. Pamätajte, že v komunikácii s daňovým úradom nie ste sami a je dôležité využívať dostupné zdroje pomoci a podpory,